Takže čaute, ja vás vítam u nového videa. Dnes tu máme moju čiernu Audinku spoločne so škaredým počasím. Ide nám asi pršať, čo je proste klasické počasie, kedy ja robím auta, však prečo nie. V dnešnom videu sa budeme musieť povenovať sťahovačke na práve zadné okno. No, nakoľko včera som bol vonku a potreboval som dať dole. Hej, tak som jak taký frajer. Zobral čudlík, stadzik a išiel som ho dať dole. Viete, kedy som bol frajer? Keď som ho tak zázrakom dal naspäť hore, lebo tie lánka vo vnútri už budú asi potrhané a budú off. Takže z toho dôvodu máme takúto novú sťahovačku. Ja osobne neznášam meniť veci typu sťahovačky, zámky a pod. A povedal som si, že ja to zvládnem. Ja sa s tým popasujem a spravím vám video. Takže ono vlastne malo by to byť nanitované. Je to úplne primitívne vymyslené na Audi celkom, že vy si vlastne viete vybrať celý ten rám, to si ukážeme, to držia vlastne 4 skrutky. No a ja mám pravdepodobne z tohto lánka nelánko. Takže zhodíme si tapacír, ukážeme si, ako tam drží ten rám, dáme si ho von a dáme dole staré nity, nanitujeme si to na novo a dúfam, že to spravím tak, jak to má byť, ale že mám správnu stranu, lebo keď nie, tak ma dzigne. Hej, asi hej. Dajme tomu, nič. Ideme vybrať tapacír, no a budeme pevne veriť, že to nedostanem. Takže demontáž tapacíru stačí na šrubovák. To videl video s pracantom, tak raz, dva, potom ešte tu. A keď dáte dole ten plastik, to už ju vlastne vidno trošku, tak tam je ešte jedna. Takže to vám nebudem natáčať, to si proste iba spravíme. No a ukážem vám vlastne postup, ako dať dole celý tento rám. A ako to vlastne potom prehodiť. Tak tapacír máme dole. Teraz si môžete všimnúť raz, dva a 3 a 4. A to vlastne... Teraz mi dať vypadlo na zem. OK, nastavec sa našiel, takže teraz si to tu všetko skrutkujeme. Ešte predtým celým ale si odpojíte motorček, skontrolujete si všetku kabeláž a vy keď budete vyberať celý tento rám, ktorý je vlastne tu, aby ste si nijak nepoškodili tie káble, aby sa nikdy nepričili a tak, takže mám také menšie upozornenie. No a keď ste v štádiu, že to vyzerá skôr ako prestavba na kabriolet a nie ako výmena sťahovačky, tak prichádza tá najhoršia časť, pretože teraz vlastne nám treba dať dole tieto 3 skrutky, aby sme vybrali motorček. Potom tieto dve a ďalej nám to drží iba na nit a to je asi všetko. Áno, a tu môžeme vidieť, že to lánko sa vlastne vyvlieklo z toho. No to v minulosti bolo tak opravované, ale zrejme prišiel čas. Ešte taká rýchla menšia porovnávačka. No dobre, paráda, sedí to. Ono totiž, to som to chcel v minulosti riešiť a dával som to meniť, lenže prišla sťahovačka na druhú stranu, takže sa to vtedy dávalo tak opravovať, akože len tak, že by to tam bolo. No lenže môžeme vidieť, že ono to už proste z toho vypadávalo aj tak. Takže odmontujeme si motorček, odnitujeme si sťahovačku, volíme si skrutky a ideme na to. No takže máme tu update, dva nity sú off, tento proste dajak tam už ani nedržal, takže ale čo moja hlúpa hlava nevidela, tak tu ešte jeden, to vám mohlo napadnúť.
Takže ja si vlastne teraz celé toto stiahnem do dole, aby som mohol vybrať celé okno. Nitujeme si ešte toto. No a už potom vlastne úplná pohoda jahoda. Takže len na takú rýchlu porovnávačku. Tu je stará sťahovačka. Tu môžete vidieť, že on sa to tam už vyvliekalo a motalo a krútilo. Takže to môžete dať do zberu. No a tu už máme pekne novú krasavicu. No a sťahovačka nám tu príde ako takto. Tu máte ešte taký zobáčik, takže nie je šanca, že by ste to proste tak zatrafili. No a potom tu dole už iba jamka. Tu vzadu je tiež taký zobáčik, takže vy cítite proste taký odpor k tomu, že vám to tam tak skočí. Takže raz, 2, 3 a 4 nity. Tu už máme pekne nachytané nitiky. Ideme si to nanitovať a ideme skladať. Takže sme v štádiu, kedy nová sťahovačka je nanitovaná, motorček nahodený. Teraz to už len potrebujeme šupnúť tam. Trošku sa obávam, jak to pôjde s tými lankami, keďže sa to robí dosť hlúpo v jednej osobe, to prepchávať a pridržiavať, ale nič, čo by sme nezvládli. Teda, dúfam. Takže máme to na oko poskladané, tu som si ešte cvakol vlastne zámok. Ideme to vyskúšať, cítim sa, aký som mal v ruke bombu. 3, 4. OK, vyzerá to, že to beží ako má. Okno je normálne dovreté. Nice. Tak už iba vlastne zapojím tapacír. Poskladám to celé. Few minutes later. Tak ako môžete vidieť, sťahovačka nám funguje. Takže ja si myslím, že úplne spoko. No krásny pocit na srdiečku. Jaj. OK, takže toto je naša stará sťahovačka, ktorá už bola off. Takže tak ide preč. A ako ste mohli vidieť, nová je nahodená na aute. Všetko facha, funguje to, takže som úplne najviac mega rád. Tú sťahovačku som mal doma asi mesiac. A ak mám byť úprimný, tak som zháňal niekoho, kto by mi to spravil, pretože ja som bol radšej taký, že radšej niekomu zaplatím, než by som sa ja s tým sral. Proste voči zámkom, sťahovačkám a týmto veciam mám vysoký odpor. Ale povedal som si po včerajšku, kedy som to okno skoro nevedel zavrieť, že mal by som sa trošku schopiť, spraviť vám video a urobiť to. Takže ja som veľmi rád, že som sa do toho pustil, že som to spravil. A som rád, že by ste boli so mnou. Ak vás takéto videá bavili, kde vám vlastne ukazujem, kde čo ako robím, prípadne možno to niekomu aj pomôže, tak kľudne hoď like a odber. No a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.